Milí priatelia, v tretej časti pokračujeme s predstavovaním kresťanského vyznania viery. V tejto prezentácii si povieme, čo sa v našom vyznaní hovorí o Ježišovi Kristovi. Zopakujme si, ako znie modlitba Verím v Boha v tej časti, ktorá hovorí o Ježišovi Kristovi. I v Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho, odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Prvé slová tejto časti hovoria o viere v Ježiša Krista. O ňom sa dozvedáme z Evanielií. Evanielium znamená po grécky radostná zvesť. To, že nám Boh posiela svojho syna, aby sme mohli znovu nájsť cestu k nemu, je naozaj výnimočná správa o jeho láske. Známy anglický spisovateľ C.S. Lewis hovorí: jeden z dôvodov, prečo verím v kresťanstvo, je, že je to náboženstvo, ktoré by si nikto nedokázal vymyslieť. Naozaj táto radostná správa o Božej láske k nám je tak neuveriteľná, že nemôže byť len výmyslom človeka. Meno Ježiš v hebrejčine znamená Boh zachraňuje. Výstižné, že? Slovo kresťan pochádza z mena Kristus. Podľa neho sa nazývame kresťanmi. Grécke slovo Christos znamená pomazaný. V Izraeli boli do svojho úradu pomazaní králi, kňazi a proroci. Ježiš bol pomazaný Duchom Svätým, aby splnil svoju úlohu a vykúpil nás z hriechov. Kresťania používali tajný znak, ktorým vyznávali vieru v Ježiša Krista. Je to znak ryby, po grécky ichthys. Za každým písmenom sa skrýva jedno grécke slovo. Jezus Christos Theu Hios Soter. Po slovensky to znie Ježiš Kristus, Boží syn, Spasiteľ. Ježiš Kristus je Boh a nikdy ním neprestal byť. Zároveň sa ale stal človekom. Preto sa mu hovorí Bohočlovek. Božská a ľudská prirodzenosť sú u Ježiša spojené tak, že tvoria jednotu, ale pritom sa navzájom nemiešajú. Pochopiť to nie je ľahké, je to naozaj tajomstvo. 1 plus 1 rovná sa 1. Boh a človek tvoria spolu jednu osobu, Ježiša Krista. Ježišové narodenie na tento svet bolo tak významnou udalosťou, že sa stalo východiskom pre meranie času. Rozlišujeme roky pred Kristom a roky po Kristovi. Čas po Kristovi nazývame aj našim letopočtom. V modlitbe Verím v Boha vyznávame, že Ježiš sa narodil z Márie Panny. Mária je skutočnou ľudskou matkou Ježiša Krista. Je však aj pannou, lebo Ježiš nemal pozemského otca. Ježiš je Máriin jediný syn. Tam, kde sa v evanjeliách hovorí o Ježišových bratoch a sestrách, ide o Ježišových blízkych príbuzných. V Ježišovej rodnej reči, aramejčine, sa používa rovnaký výraz pre brata a sestru, ako pre bratranca a sesternicu. Mária už od počiatku nosila vo svojom tele skutočného Božieho syna. Preto má titul Bohorodička, tá, ktorá porodila Boha. Boh uchránil Máriu pred dôsledkami dedičného hriechu od samého počiatku jej života. Už od počatia bola bez hriechu. Mária teda prijala Božiu ponuku a stala sa matkou jeho syna. Súhlasila, že bude spolupracovať na vykúpení človeka a vďaka jej súhlasu Boh prijal ľudské telo. Keď Ježiš zomieral, svoju matku nám dal za našu matku. Žena, hľa tvoj syn. Hľa tvoja matka. Cirkev od počiatku chápala tieto slova tak,
že nimi sme boli zverení do Máriinej ochrany. Ako vlastne prežíval Ježiš život na tejto zemi? 30 rokov prežil v skrytosti a nevystupoval na verejnosti. Chcel sa s nami deliť o normálny život a posvetiť tak náš obyčajný všedný deň. On, ktorý bol bez hriechu, sa dal Jánovi pokrstiť. Krst to znamená ponorenie a ponorenie zase znamená smrť. Svojim krstom ukazuje, že sa ponára do hĺbky našich hriechov, že ich chce zobrať na seba. Tiež tým naznačil, že sa musí ponoriť do smrti, ale Otec ho potom vzkriesi k životu. K Ježišovej ľudskej prirodzenosti patrí aj to, že bol pokúšaný. Ježiš hlása, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. Božie kráľovstvo sa začína u ľudí, ktorí Bohu dovolia, aby ich premenil. Podľa Ježišovej skúsenosti sú to predovšetkým chudobní a maličkí, ale aj všetci, ktorí ho hľadajú s čistým srdcom. Ježiš konal skutočné zázraky, rovnako ako neskôr apoštoli. Zázraky boli znameniami nastupujúceho Božieho kráľovstva a prejavmi jeho lásky k ľuďom. Takto posilňoval v ľuďoch vieru v neho ako Boha poslaného od Otca. Ježiš s radou svojich učeníkov vybral 12 mužov a nazval ich apoštolmi. Apoštolov osobitne vzdelával a poslal ich hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých. Iba ich pozval na poslednú večeru a zveril im poslanie: toto robte na moju pamiatku. Apoštoli boli aj svedkami Ježišovho zmrtvých stania. Po Ježišovej smrti pokračovali v plnení jeho poslania. Na zachovanie svojej služby si vyvolili nasledovníkov, biskupov. Nebeský Otec chcel zjaviť božskú slávu svojho syna už za jeho pozemského života. Preto sa táto sláva zjavila pri jeho premenení na vrchu Tábor. Kristovo premenenie malo učeníkom neskôr pomôcť lepšie pochopiť jeho smrť a zmrtvých stanie, lebo predtým ho na vrchu Tábor videli v jeho sláve. V modlitbe Verím v Boha zároveň hovoríme, že Ježiš trpel a zomrel. Na smrť išiel vedome a dobrovoľne. 3 razy oznámil svoje utrpenie a smrť ešte skôr, ako sa vydal na miesto svojho utrpenia. Vybral si sviatok Veľkej noci ako symbol preto, čo sa s ním malo stať v smrti a vo zmrtvých staní. Ako bol jeho národ vyslobodený z egyptského otroctva, čo si pripomínali na Veľkú noc, tak aj Ježiš vyslobodzuje nás z otroctva hriechu a z moci smrti svojou smrťou a zmrtvých staní. Nikto nesmie na Židov zvaľovať vínu za Ježišovú smrť. Cirkev hovorí, že všetci hriešnici sú spoluvinní na Ježišovej smrti. Ježiš nezomrel kvôli Židom. Zomrel kvôli nám všetkým, ktorí sme hriešni. Ježiš bol vydaný na smrť podľa presného Božieho zámeru a predvídania. Aby nás Boh zachránil pred smrťou, vydal svojho syna na smrť. Otec a syn boli v tomto poslaní nerozlučnými spojencami, ochotní ísť z lásky k človekovi až do krajnosti. Ježiš v predvečer svojej smrti umyl učeníkom nohy, ustanovil Eucharistiu a ustanovil aj kňazstvo novej zmluvy. Kríž, na ktorom bol nevinný Ježiš popravený, je miestom najväčšieho poníženia a opustenosti. Kristus si vyvolil kríž, aby na seba vzal vinu sveta a aby na seba vzal utrpenie sveta. Tak priviedol celý svet naspäť k Bohu. Ježiš trpel za nás. Čo z toho vyplýva pre mňa? Kresťania nemajú vyhľadávať utrpenie. Ak však príde, môžu ho pripojiť k Ježišovmu utrpeniu a objaviť v ňom zmysel. Kristus trpel za vás a zanechal vám príklad, aby ste kráčali v jeho šľapajách. Píše sa v 1. liste Petrovom. Úlohou kresťanov je zmierňovať utrpenie vo svete. Vo viere môžeme prijímať vlastné utrpenie a mať spoluúčasť aj na utrpení druhých.
Veľmi dôležitá časť vyznania viery hovorí o tom, že Ježiš vstal z mŕtvych. Nevstal z nejakej zdanlivej smrti. Skutočne umrel na kríži a jeho mŕtve telo uložili do hrobu. Dosvedčujú to pramene. V Evanjeliu podľa Jána vojaci jednoznačne potvrdzujú Ježišovu smrť. Mŕtvemu Ježišovi kopijou prebodnú srdce a pozorujú, ako z rany vytryskne krv a voda. Jeho zmrtvých stanie je základom a najdôležitejším bodom v našej viere. Ako hovorí svätý Pavol, ak nebol Kristus vzkriesený, potom je márne naše hlásanie a márna je aj naša viera. O Ježišovom zmrtvých staní neexistujú nejaké priame dôkazy v oblasti exaktných vied. Existujú však silné svedectvá mnohých jednotlivcov i skupín, ktorí boli priamými účastníkmi jeruzalemských udalostí. Svätý Pavol píše: odovzdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom 12. Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz. Väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Boli to práve ženy, ktoré objavili prázdny hrob a povedali o tom učeníkom. Učeníci pochopili prázdny hrob ako prvý odkaz na jeho zmrtvých stanie. Hrob je prázdny a Ježiš tam nie je. Nie je tam, lebo je živý. Zmrtvých stalý Pán dovolil učeníkom, aby sa ho dotýkali, jedol s nimi a ukázal im na svojom tele stopy svojho utrpenia. Svojím osláveným telom však už nepatrí pozemskému životu, podieľa sa na božskom živote svojho Otca. Spomeňme si, čo sa o tom píše vo Svätom písme. Mohol vstúpiť cez zatvorené dvere a zjavovať sa svojim učeníkom na rozličných miestach a v podobe, v ktorej ho hneď nespoznali. Ako sa jeho zmrtvých staním zmenil svet? Predovšetkým sa vrátila na svet radosť a nádej, pretože odvtedy sa už smrťou nič nekončí. Smrť nad ním už nepanuje. A keď nemá moc nad ním, nemá moc ani nad nami, pokiaľ patríme Ježišovi. Ježiš 40 dní po smrtvých staní vystúpil do neba, ako to tiež vyznávame vo vyznaní viery. On tam vystúpil nielen ako Boh, ale aj ako človek. S telom vstúpil do Božej slávy. Jeho na nebo vstúpenie znamená, že Ježiš už tu na zemi nie je viditeľne prítomný, ale predsa je tu medzi nami, ako nám to sľúbil. Keď nastane koniec sveta, príde Kristus a všetci ho uvidia, aj tí, čo v neho neverili. Prvé a najdôležitejšie prikázanie, ktoré nám zanechal, je príkaz lásky k Bohu a blížnemu. Podľa tohto prikázania nás bude súdiť. Tomu, kto odmieta lásku, nedokáže pomôcť ani Kristus. Taký človek odsudzuje sám seba. Pripomeňme si všetko, čo sme sa z vyznania viery o Ježišovi dozvedeli. Predovšetkým o láske k nám, ktorú dosvedčil svojou smrťou. Nebojme sa prijať ho a odpovedať svojou láskou na to, čo pre nás on urobil.